Ahojte, vítajte pri našom dnešnom ďalšom videu. Dneska sa nachádzame na Čremošnianskych lazoch vo výške 787 metrov nad morom. Môžete sa sem dostať z obce Čremošné, alebo je tu aj krásny hotel Kráľov dvor, kde sa môžete prípadne ubytovať alebo zastaviť. My sa dneska vyberieme týmito lúkami, ktoré sa nachádzajú okolo mňa a prejdeme po žltej značke smerom na Haj až na Husný vrch. Je to pekná rodinná prechádzka, nič náročné, takže určite to zvládnu aj malí turisti. Tak poďte s nami. My z Čremošnianskych lázov pokračujeme po žltej značke smerom na Husný vrch po výške 775 metrov nad morom, kde nás budú čakať dve hojdačky a drevená lavička s výhľadom. Deti sa tu môžu do sytosti vyšantiť, zatiaľ čo vy si vychutnáte pokoj a krásu okolitej prírody. Nezabudnite sa po tejto prechádzke zastaviť aj pri Salaši za sedlom, kde si môžete kúpiť lokálne dobroty a možno stretnete aj stádo ovečiek. Oblasť Čremošnianskych lázov je súčasťou Národného parku Veľká Fatra, konkrétne jeho ochranného pásma. V jej okolí sa nachádzajú aj miesta späté s históriou, ktoré údajne pamätajú ešte obdobia SMP. Čremošnianske lazy sú križovatkou viacerých turistických trás. Môžete pokračovať teda ako my na Husný vrch, Veľkú skalnú alebo až na Drienok. Trasy sú dobre značené a ponúkajú rôzne úrovne náročnosti. Tak po asi 15 minútach sme prešli ku Husnému vrchu. Tu nás sú takéto krásne lavičky so zvončekom, odkiaľ máte veľmi pekný výhľad. Či už na Lučanskú malú Fatru, Krivanskú časť, ale takisto vrchy Veľkej Fatry, kde vidíme až na Krížnu a takisto na pohorie Žiar. Je tu naozaj krásny výhľad aj na celú Turčiansku kotlinu, takže určite sa sem oplatí ísť. Je to ideálne ako výlet s deťmi, pretože to trvá naozaj krátko a nie je to nič náročné. Je to pekná prechádzka lúkami, ktorá je vhodná na každé ročné obdobie. Husný vrch je menej známy ako iné veľkofatranské vrcholy, čo z neho robí pokojné miesto bez davov turistov. Je to ideálne miesto na relax alebo oddych v prírode. Na Husný vrch sa dá dostať aj z obce Haj, čo ponúka ďalšiu možnosť, ako si výlet naplánovať alebo si urobiť pekný okruh. Môžete začať aj v obci Čremošné, odkiaľ sa môžete vydať buď pešo alebo autom až do Čremošnianskeho sedla. Odtiaľ vás čaká nenáročná prechádzka po nekonečných lúkach s nádhernými výhľadmi na Turčiansku kotlinu a vrchy Veľkej Fatry. Už po pár minútach dorazíte na Čremošnianske lazy, kde nájdete aj hotel, penzión a tenisové kurty.